Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Severozápad. Tento level nadväzuje na level Polovník na lade. Vždy počúvaj horských vodcov. Ciele prinies nápoj ku hrdinovi. Zvieratko musí počúvať najbližšieho vidiečana. Tí vidiečania, ako vidíte, sú rozostavení po celom leveli. A musí ho počúvať preto, aby získalo informácie o ceste ku hrdinovi. Hrdina je tu. Zisti, či reťazec, ktorý povie vidiečan, obsahuje jedno zo slov. Sever, západ alebo prinies. Zvieratko by malo nájsť a priniesť nápoj ku hrdinovi. Takže zvieratko začína tu, malo by sa dostať až k tomu nápoju a potom ho priniesť ku hrdinovi. Na riadku 4 začína definícia funkcie, ktorá zisťuje, či sa slovo nachádza v texte. Či sa toto slovo nachádza v tomto texte. Dáme si nejaký príklad. Dajme tomu, že text by bol, myslím si, sever. Ten text si aj očíslujeme. Prvé písmeno má index 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže dĺžka toho textu je 10. Teraz si napíšeme hľadané slovo. Hľadáme slovo sever. A tiež si dáme indexy. 0, 1, 2, 3, 4. Takže dĺžka slova sever v angličtine je 5 písmen. Prejdi každým písmenom v texte. Použijeme cyklus for. Keby sme to dali na ten náš prípad, tak by to bol cyklus for od 0 až po. Dĺžka textu je 10, dĺžka slova je 5, 10 minus 5 je 5 a je tam ešte aj plus 1, takže 6. Takže tento cyklus vlastne zodpovedá výberu prvkov z pola od 0 až po 5. A to je z toho dôvodu, že 10 minus 5 je 5, plus 1 je 6. No a keď máme funkciu range do 6, to znamená, že ten rozsah bude od 0 až po 5. Vždy o jedno číslo menšie, ako je argument tej funkcie range. No a prečo to potrebujeme takto? Chceme obmedziť to vyhľadávanie na také číslo, za ktorým už bude jasné, že v danom texte to slovo nemôže byť. Tak maximálne dôjdeme s tým slovom north po index 5. Pretože keby sme šli na index 6, tak už sme mimo toho textu. Tým ušetríme programu prácu. Takže tento riadok by mal byť jasný. No a teraz ešte ukážeme, ako funguje tento algoritmus v spojení s týmto vnútorným cyklom, ktorý sa vykonáva pre indexy od 0 až po dĺžku slova. Dĺžka slova v našom prípade je 5, takže od 0 až po 4. Takže začíname samozrejme na začiatku a tieto číslice vlastne určujú na ten index i,
tento index a tieto číslice nám určujú tento index J. Dám, aby to bolo pod sebou. Tak začíname na indexu 0. Porovnávame písmeno T s písmenom N. Tie písmena sa nerovnajú a preto na tomto riadku z toho cyklu vystúpime. Čím sa dostaneme opäť na začiatok tohoto vonkajšieho cyklu a I sa zvýši na ďalší prvok na jednotku. Teraz porovnávame H s N. Nerovnajú sa. Opäť break. I, N. Nerovnajú sa. Break. N s N. Rovnajú sa. A teraz z tohto cyklu hneď nevyskočíme, ale porovnávame ďalej. Porovnávame písmeno teraz K s O. Nerovnajú sa. Tak až teraz nasleduje break. K, N. Nerovnajú sa. Break. N, N. Rovnajú sa. Ideme ďalej. O, O. Rovnajú sa. R, R. T, T. Zistíme si, či sme prešli všetkými prvkami toho slova. Ak áno, tak vrátime pravdu. Inak vraciame nepravdu false. No ako to bude teda vyzerať v programe? Tu si vypočítame ten posun, pretože porovnávame iné indexy v texte a slove. Napríklad tu porovnávame 5. index z textu s 0. indexom, 6. index s 1. indexom, 7. index s 2. indexom, 8. index textu s 3. indexom slova. A až skončíme s 9. indexom textu a 4. indexom slova. No a tu si ten posunutý index vypočítame. Začíname 0 a je začína od 0, tak na začiatku bude 0 plus 0, 0. Posunutie bude 0. Ak nevyskočíme z toho cyklu, tak sa to bude zvyšovať. Pridáme do I, stále zostáva 0. 0 plus 1, to bude 1. 0 plus 2, 0 plus 3. Až maximálne 0 plus 4. Takže ak sa písmeno na posunutom indexe nerovná písmeno slova s indexom J. Takže ak sa písmeno na posunutom indexe, to je reťazec text a posunutý index, to je tento index. V tomto prípade je to, ten posunutý index je 5 a je bude 0. Začíname od začiatku. Tak, ak sa to nerovná s písmenom v tom slove na indexe J, čo nastane napríklad v tomto prípade, K sa nerovná N, tak vtedy vystupujeme z cyklu. A to vystúpenie z cyklu sa prejaví posunom na ďalšie I. Sme sa posunuli na I 5. Tak vystúpime z cyklu. A z cyklu sa vystupuje pomocou breaku. Čím sa dostaneme sem, I sa zvýši o 1. No a ak sme z toho cyklu nevystúpili, ak J sa rovná dĺžke slova, ale zmenšené o 1, v našom prípade dĺžka slova je 5, ale indexia sa mení len po 4, to kvôli tomu, že pole a reťazce sú indexované od 0. Takže ak toto platí, to znamená, že sme úspešne prešli
celým tým slovom. Tu som zabudol dvojbodku. Tak vrátime pravdu. Poprejdený vnútorným cyklom aj vonkajším cyklom, ak nevrátime pravdu, to musí byť veľké, tak nakoniec vrátime false. Tu definujeme ovládač udalosti pre udalosť počutia. Ak zvieratko bude počuť slovo západ, to zistím tak, že zavolá tú funkciu slovo v texte dvomi argumentami. Prvým argumentom bude to, čo počulo, a druhým argumentom bude reťazec West. Na začiatku počuje I think North, takže táto metóda vráti false, čím sa tento riadok nevykoná. Potom zistíme, či náhodou tá správa neobsahuje slovo North. Tá prvá správa slovo North obsahuje, tak zvieratko sa posunie na sever. A na sever sa posunie tak, že zvýšime riadok o 24. Inak si nájde zvieratko elixír podľa typu, najbližší predmet podľa typu, a ak ho nájde, tak ho pomocou metódy fetch prinesie hrdinovi. A tu definujeme ovládač udalosti pre udalosť počutia. A ten ovládač udalosti je táto funkcia. Code Combat. Zvieratko ide na sever, na západ, na sever, na západ. Prines. Končím tento zaujímavý level.